naš nantum pieše, najprv sme bružnú přetvarili za kokoše, a mimo toho podľa tvarena ešte jen veľký kurenc, takže jeho tam miojovo, a po tých kokošinoch aj to nemáš. A môžeš si teku zariadovať, ale si som teku zjazane. A máte na polon, a tam to bylo plno dživatej bylo, no. Takže málo techniky bylo. To je na polo chodživa. Později, potom na rentno bylo, a potom sú oni tu piriznu předali a odstronili, a potom tu kurenc, tam sme čelata měli, a to je moja mačia. To čelata dobrá zastarať, to ty nevieš, že je to najlohšie dživo, a ona, ty nevieš, že to najstrúša.